Kde sa mám kúkať, sem? Tu? Takže o 3 akcia. 3, 2, 1, štart. Kde sa mám kúkať? Sem? Čo? Čo sa mňa nesmieš, debil? To je môj Nevidí ty do očí! Chodíme spolu do ústavu a často si pomáhame. Je to tak? Milý Denicku, dneska by som si chcel povedať, že som sa bol okúpať po dlhom celibáte celý rok. Nebol som tu od septembra. Bol som vážne cholý, mal som zápal plúc. Ty si ma nasrad fakt? Ty kokso. Tam v ktorých hrade vystúpiš? Tam máš kameru. Čo? Jaká kamera? To je kamera? No? To si ma pan skorští, hej? Dneska som bol tam poprade, mohol som sa tam kúpať. Ja som telke. Choď ti kúpiť do Campbellovo tričko, more. Tu sú moji šialení braté, na ktorých sa nepriznám, ale za tohto áno. Ten má mladšie slavy. Svetlo mi nesvieti, more, čo robíš? To sú policajti. Jaká kamera? Sorry, pomýlil som sa. Ty debil. I'm sorry. Budeš z dvojného ústavu, nebudem sa s tebu srát. Excusez-moi. A budú tam 3 baby, dočka. 1, 2, 3, 4, došla štvrtá. Vidíš, že jedna sa volala Dada a ďalšia už nevím. Pardon, Danka. Ježiš, sa ojebal som sa zase ty. Tam vystúpiš starý hrad, už ma neser. Ty sa tiež nesmeješ. Môže by sa furt smejú. Ja keby som bol veľký suslavý kokot. More. Ale ne, my ťa máme radi. Aj pokoj, ťa furt obtažuješ. Ale ja nie som pedofil. Ne, ale to ti lákaš k sebe domov. More, keď som není doma ja. Čo robíš tú kameru? Čo focíš jeho? Ja som krajší, ne? Hlavne. To je na kokot, to není systém, to je chyba Metexe. Ja mám doma Volhu a má to kubatúru. Neviem, čo to znamená. A hrám DK, jako Drift King. Hrám to na divokých kmenech. Som tam tristý. Nevím, co to znamená, ale pomáhá mi to. Chlapci, môžete z odtiaľto prejsť volakery? Mohli by ste sem ísť volakery? Jaké babi, ty vole? Ty čo tam sedza? Ja mám denník svoj, natáčam tu denník, čo robíš? Ja tu mám denník. No natáčaj, čo robíš, more? Poď sem, brate. Ja mám za môjho brata, Imra. Je trošku na hlavičku, ale tu sa spraví, on ide na plastiku. Je to tak? Ja nič. Kúpil si to tričko v Campbelle? Ja mám Adidas. Adidas? Debil, to je, musíme dať takto názov preč, lebo tu nás potom vystrihnú. Ty si debil? Prepáč, ja pôjdem kúpiť nové, odpustí mi, prosím ťa. No dobre, ale 20 klikov, 20. Dobre, tak iba 3. Zase to týždňa na slave. Ty drž to porádne, čo robíš? Si kameraman, more, ne? A ty nekývaj jebnutý. Chlapci sú tam trošku debilní. Bol som v Poprade, boli sme tam spolu, kúpili sme si chlávky skoro také isté. Jeden mal kockované, alebo pásikové komunista vyjebaný. Máš tak kúkať? Je tu ženy, vyskajte tu ženy. Ženy idú. Z 10 bodov. Prečo mi ničíš môj denníček? To je môj denníček. Prepáčte, pán Bezák, môžete. No to ty si svoj denníček, more. Si môj braťu, čo robíš? Si rozpočená osobnosť? To si nevšímajte, preto choď do ústavu. Ale inak je dobrý chlapec, len má rád deti malé, to si nevšímajte. More, je to friťak sú kameru. Ukážte, čo robí, je to rozpočená osobnosť. Ukáž, aký je. Je zelený, je dobrý, je zdravý. Pekli sme naspäť. Kusí mu to, je to debil, preto chod sem do ústavu. Mama nás porodila 2 dny po sebe, a ja proste mal ja prvý vrch a potom bol druhý on. A ona niekde k nám, ne? Však, kúkaj, máme tu minerálku, tam si na antibiotika, lebo je trošku jebnutý. No a šláchli si ten. Poďme oslavovať. Dobre, to boli 3 ampulky, debil. Sa predávkuješ? To je môj ďalší brat, bratranec Imro, z Trečného polena. To je sprievodca. Jo, a zavrli dverí.
A to bylo asi dneska z mojho celého dne. Antibiotika už pôsobia, takže to je v pohode. Tak vám prajem pekný den a do počutia. Čiže dovidenia. Aj Oman kýva, aj Oman kýva. Ahoj, ahoj. Krokodile, nevšímajte si. Dovi. Ty si sa predokoval?